Význam zelených striech si uvedomuje čoraz viac ľudí a v niektorých mestách sú už dokonca povinné. A dúfam, že je len otázkou času, kedy to príde aj k nám. Budovanie zelených striech je nielen pekné, ale takmer nevyhnutné. Potrebujeme čeliť zmenám klímy, stále extrémnejšiemu počasiu a poskytovať útočisko živočíchom, ktorým sme zobrali domov. Nesmieme dovoliť, aby sa zbytočne dostávali do čistiarní odpadových vôd hektolitre vody, ktoré nepotrebujeme čistiť. Čo môžeme urobiť preto, aby bolo na Slovensku viac zelených striech? Môžete napríklad si na svojom dome vymeniť štrk za zelenú strechu. Môžete napríklad navrhnúť zelenú strechu na svojom bytovom dome. Odporúčte zelenú strechu svojim známym, alebo si urobte na záhradnom domčeku, alebo na tej psej bude. Každý meter štvorcový zelenej strechy sa počíta. Každý liter vody, ktorý zadržíme na strechách, je potenciálne litrom vody, odpadovej vody, ktorú nebudeme mať v riekach. Nemusíme utekať z miest do prírody, potrebujeme si dostať tú prírodu bližšie k nám.